Ježišmária, to už je toľko. Zdravás, Maria. Ako si sa vyspal, Petronelko? Zle. Včera bol u svätého Silvestra nácvik na Silvestra. Priviedol som Orieškovu na preskúšanie. Aspoň mená svätej rodiny, ale rýchlo. Ježišmaria, Jozef, ja si teraz nespomeniem. To by som uznal. Ak chceš všetko vedieť, tak pozri. Jablko zo stromu poznania. Ráj, pokúšiteľ pekelný. Ak tuto jablko nebude do rána, tak z vás obou urobím hviezdnu hmlovinu. Hmlovinu nie! Vyzerám ako koza. Mikuláša nikto nikdy nevidel. No kozu áno. Vy si myslíte, že vám tu budú lietať pečené holuby do huby? No mýlite sa! Pokúšiteľ, zas je to opletači. Kde budeme to jablko hľadať? To nechaj na mňa. A kde vezmem čerta a aniela? Najdôležitejší je Mikuláš. Ty potrebuješ čerta a aniela. A my zas potrebujeme to jablko. Jablčko. Neumýva si uši, nezdravý, nafúkuje žaby. Prdí v škole, prdí v kostole, suma sumárum, zrelý pre peklo. Čo s tými votrelcami urobíme? Vysvetlíme pánom, ako sa veci majú. Budeme musieť utekať? Stojte! Aniel Pána spieva Gloria, hlava sa mi točí a svietia mi oči, ako do tmy hviezda žiarivá. Cirkusanči, nepleť sa mi do toho, ty sliepka ošklbaná. No dovol, som Aniel Pána. Ver mi, páčia sa jej čerti. Anieli! A čerti. Anieli! Stavíme sa? Dobre. Toto je fraška! Zavrieť na 48 hodín! Ježišu Kriste. A Nócko? Nie, ty Ježiško, nie. Au, au! A teraz ťa pošlem na pravdu Bože. Odejdi. Je to zázrak boský. Pekná je čertovský. A ona to ani netuší. Aj v pekle jej tlieska. Čierna soldateska Rád by som ju hladkal o duši.